Milí diváci, jedným z cieľom základnej umeleckej školy je rozvoj osobnosti žiakov, ich nadania a kreativity. Mnohí žiaci našej školy pod vedením skúsených pedagógov svoj talent a zanietenie v tomto školskom roku potvrdili aj skvelými úspechmi v súťažiach. V huslovej súťaži Zlatá struna v Detve sa žiačka Sofia Sliacka umiestnila v striebornom pásme. Karolina Kaliaková si v Kremnici v súťaži Spievam, spievaš vyspievala prvé miesto. Gitaristky Mirka Pitnerová, Barborka Cabáneková a Karolinka Kaliaková získali strieborné diplomy na Levickom hudobnom festivale. Speváčka Andrea Pavolová nás reprezentovala v speve na nováckom talente a umiestnila sa v striebornom pásme. Úspešnú reprezentáciu sme mali aj na klavírnej prehliadke v Sládkovičove, kde sa Katka Gáborová umiestnila v striebornom a Barborka Bačová v bronzovom pásme. Obidve sa chystajú ešte na klavírnu súťaž v Starej Ľubovni. Našim malým umelcom sa darilo aj na výtvarných súťažiach. V súťaži Čaro pohronia, ktorú organizovala Stredná odborná škola Žarnovica, Julia Kapráliková získala prvé miesto. V Hodruši Hámroch, v súkromnej škole umeleckého priemyslu, prebiehal už 18. ročník výtvarnej súťaže Talent umenie kunšt. Prvé miesto v kategórii výtvarný návrh užitkového alebo dekoratívneho predmetu získala Simona Marušková. Karolina Kleinová si odniesla cenu primátorky mesta Žarnovica a Alžbeta Lesná a Simonka Kdúchajová si odniesli čestné uznanie. Výtvarná súťaž Vesmír očami detí má už svoj 38. ročník. Cenu poroty a postup do celoslovenského kola získali naši žiaci Kristýna Zliechovcová, Zuzana Šlosiariková, Michaela Káčerová, Anna Vodnáková, Mladoňová, Richard Rajnoha. Svojimi prácami zaujali a postupujú do celoslovenského kola aj Žaneta Štefánková, Peter Búci, Lívia a Simona Dúchajové. Anna Kováčová sa zase môže pochváliť tretím miestom v celoslovenskej výtvarnej súťaži Výtvarný sirk. Za tieto úspechy a reprezentáciu školy sa chcem poďakovať nielen oceneným žiakom, ale aj ich pedagógom, ktorí ich kvalitne a s veľkým oduševnením pripravovali. A čo ešte sa v Zuške chystá? Po veľkých koncertoch v kultúrnom dome, ktorými boli koncert pre učiteľov a jarný koncert, pripravujeme v sále kultúrneho domu 31. mája veľké tanečné vystúpenie, kde sa predstavia aj žiaci literárno-dramatického odboru a speváci. Na Deň detí 1. júna v spolupráci so základnou školou na ulici Fráňa Krála organizujeme pre deti výtvarný workshop a hudobné vystúpenia. A 2. júna výchovný koncert pre žiakov materskej a cirkevnej školy. Naše žiacke kapely uvidíte aj na štadióne v sobotu 3. júna na podujatí z príležitosti Dňa detí, ktoré organizuje mesto Žarnovica. A keďže sa blíži koniec školského roka, budeme mať aj nejakých absolventov. Tento rok z hudobného a výtvarného odboru. Žiaci ukončujú svoje štúdium záverečnými skúškami a slávnostným absolventským koncertom, ktorý sa spolu s absolventskou výstavou výtvarníkov bude konať 16. júna. Tešíme sa však aj na nových žiakov, ktorých radi privítame na prijímacích skúškach. Budú sa konať v priestoroch základnej umeleckej školy 8. a 9. júna. Prijímacím skúškam je potrebné vopred vyplniť elektronickú prihlášku, ktorá je dostupná na stránke školy. Prijímame deti, ktoré k 1. januáru 2023 dosiahli vek 5 rokov, žiakov základných škôl, stredoškolákov aj dospelých. V hudobnom odbore je možné navštevovať hodiny spevu alebo rozvíjať svoje nadanie hrou na hudobné nástroje, ako je klavír, keyboard, husle, klasická gitara, elektrická gitara, zobcová flauta, priečná flauta, klarinet, saxofón, akordeón a bicie nástroje. Štúdium na našej škole je pestré a každé dieťa si nájde niečo na rozvíjanie svojich záujmov.
Vo výtvarnom ateliéri sa deti učia malovať, kresliť, rozvíjajú svoju kreativitu, zručnosti a jemnú motoriku. Modelujú z hliny a následne svoje výrobky vypaľujú v keramickej peci. V dispozícii máme aj grafický list na vytváranie grafických techník. V tanečnej sále si žiaci zlepšia držanie tela, naučia sa pohybové aktivity, prepojené s cíteným rytmu. Osvoja si rôzne tanečné štýly, ako klasický tanec, balet, ľudový tanec, kreatívny tanec, aj vlastné choreografie. Literárno-dramatický odbor ponúka rozvoj v oblasti prednesu, moderovaní, nadobúdaní skúsenosti v oblasti malých divadelných foriem. Pravidelne účinkujú na koncertoch v dramatických scénkach. Prídite medzi nás, tešíme sa na všetky šikovné deti, ktoré chcú rozvíjať svoj talent, lásku k umeniu a zmysluplne prežívať svoj voľný čas. Bližšie informácie o prijímacích skúškach do Základnej umeleckej školy sú zverejnené na stránke Základnej umeleckej školy Žarnovica.